Ahojte žiaci, to som ja, vaša kamarátka Matylka. Poďme sa spolu pozrieť na číselnú os. Takúto číselnú os si môžete nakresliť aj na školskom dvore a skákať presne tak ako ja. Ja však na to, aby som vedela, kam mám skákať, potrebujem vašu pomoc. Pani učiteľka mi povedala, aby som vždy skákala o 2. Tak poďte spolu so mnou skákať. 0, 2, 4, 6. Kam mám skočiť ďalej? Poraďte mi, kamaráti. Áno, 8. Potom 10. Ďalej 12, 14, 16, 18, 20. Výborne, podarilo sa mi doskákať až do konca. Poďme na ďalšiu číselnú os. Pani učiteľka mi tentokrát povedala, že musím skočiť vždy o 3. Pomôžte mi, kamaráti, kam mám ako prvé skočiť, ak začínam na 0. Áno, 3. Potom 6. Ďalej 9. 12, 15, 18. Posledné číslo na osi je 2. Môžem skočiť na toto číslo? Nie. Na aké číslo by som mala skočiť, ktoré sa už na číselnej osi nenachádza? 21. Výborne. Pani učiteľka zadala úlohu, kde mám skákať o 4. Tak poďme na to. Hovorte mi prosím, kam mám skákať a ja tak skočím. 4, 8, 12, 16, 20. Wow, tak to bolo rýchle. Ďakujem, kamoši. Tentokrát pani učiteľka zadala úlohu, kde mám skákať opäť. Tak poďme na to. Hovorte mi prosím, kam mám skákať a ja tak skočím. 5, 10, 15, 20. Tak to bolo snad najrýchlejšie. Fú. Ďakujem, kamaráti, že ste si dnes so mnou zaskákali. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!